Práve sme sa dovalili do nového bratislavského nákupného nábytkového centra Mobilix v Boroch. Celá naša perepuť. Rozhodujeme sa... Prepašte, drahmové rožky, neviete, kde majú. Tak, ako pôjdete, tretí blok doľava a v stredu doprava. Ďakujem pekne. Nech sa páči. Na zdravie. A ideme chystať štúdio, len ešte nevieme, že čo s tým urobíme, lebo to štúdio bude strašne nenapadné. A dokonca chceme urobiť aj kúzlo. A to kúzlo sa nám podarí, ja verím. No a tak, ako už povedal tuto môj kolega Karol, tak aj dnes opäť spíme v Mebelixe, odkiaľ budeme ráno vysielať. A to znamená, že teraz večer a vlastne celú noc si tu môžeme robiť takéto hlúposti, voziť sa tu na skateboarde. Urobíme si aj nejaké súťaže a no veď uvidíte v tomto vlogu, čo všetko sa dá v Mebelixe robiť. To vyzerá dobre, počúvaj. Statické. To vyzerá, že sa viem voziť na skate. No. Ideš teraz ty? Olympiáda 2022 Tokio. 29 je najbližšie? Neviem. Nevadí, to dotrenujeme. Ale pozri, aký kus som dal. Parádny kus. Yes, dotrenujeme. To je aj 30 metrov. Dobre? Čo vedúca, čo sa stalo? Dámy a páni, jedeme! Fan olympiáda! Ideme žrebovať týmy? Tu máme dva papieriky sú, že tým du a dva papieriky je, že tým petky. Karol si vyberá papierik. Ja mám si vyberá papierik. Ty by si vyberá papierik. Ďakujem pekne. Petky. Du. Čau. Ideme na disciplínu číslo 1. V prvej disciplíne fúkame čajové sviečky. Postavia sa z jednej strany. Je vždy jeden člen týmu. A fúka sviečky. Štart! Štart! Malá riť! Chcel by som vidieť pána z SBS. Tu sa strieľa! Tretia disciplína je disciplína pod plastovým... oným. Oblakom. My budeme hádzať veci, nesmie ani žmurknúť. Pokrčej. Nič? Na druhom mieste sa umiestnil tým DU! A to je znaková medaľa! Druhé je stále dobré. Zahryzni, neký si. Cesnakové duše. Na prvom mieste so ziskom 49 bodov sa umiestnil tým Petky a vyhráva Zorkovník 2022. Povedz, čo si vymyslel? Tuto trčí jeden taký kebab. Ale keď si zoberiem, ja si zoberiem dupetky, lebo kebab neľúbim. Ja si vezmem dupetky a pri páde dole je možné, že máme dvaja večeru. 6, D. A sleduj kebab. Poď! Je tam. Yeah!
Survival, tak toto je double. Na nákupoch. Tak toto je double. A to se oplatí. Tam bude naše štúdio. Zatiaľ tam nič nie je, zatiaľ iba bordel a stoličky. Ale vďaka kúzlu, ktorú urobí Andrej a Tibor, tu budeme mať za chvíľku štúdio! Pán rádia. Dobré ráno, želáme Zeta Švádeho pracoviska. Takto sa vysiela solidne, komfortne z gaučika a to ste asi pochopili, že ešte stále vysielame pre vás z Möbelixu. A teraz máme pre vás aj jednu špeciálnu súťaž, kde môžete vyhrať 200 eurovú poukážku. Ďakujeme. Páči sa, my vám ďakujeme, že ste sa hráli s Ladom. Prespali sme, Ranušov sme urobili, hity, ktoré milujete sme urobili, PPP zverov sme urobili, celý deň sme tu boli, bolo tu fantasticky, bolo to v Möbelixe na Boroch a však všetko ste v podstate aj videli.